Takže pán tréner, máme za sebou predzápasový tréning Galituse, kde nás zajtra čaká zápas Mládežníckej ligy majstrov proti Žalgirisu Vilnius. Ako však prebiehalo cestovanie, sa opýtam ako prvú otázku. Tak samozrejme cesta dlhá, ale sme tu, sme pripravení a tešíme sa. Hotel je krásny, štadión pekný tiež, takže ideálne podmienky pre hráčov. Dúfam, že to bude zajtra vidieť na ihrisku. Ako túto medzinárodnú konfrontáciu vnímate? Dá sa povedať, že je to odmena za tvrdú prácu, nie len v uplynulej sezóne? Tak samozrejme odmena pre hráčov, vyhrali súťaž a to, že hrajú Ligu majstrov, je pre nich odmena za minulý rok. Samozrejme pre tých mladých, ktorí prišli do toho mužstva, je to extra motivácia navyše, takže všetci sa tešíme. Čo pre vás tento zápas znamená? Ako vy vnímate účasť tejto súťaži a ako vnímate prínos, či už pre hráčov alebo pre klub? Tak je to veľká motivácia pre nás všetkých a budeme sa snažiť podať čo najlepší výkon, aby sme dobre reprezentovali klub. Čo pred zápasom cítite z vášho mužstva? Tak samozrejme vidím, že chalani sú namotivovaní, vidím tam aj veľkú zodpovednosť, tak verím tomu, že im to nebude zväzovať nohy a že zajtra budú uvoľnení a že podajú veľmi dobrý výkon. Aký super nás čaká? Super ťažký. Pozerali sme nejaké videá, rýchli hráči, vysoko presujúci, takže očakávam veľmi ťažký zápas, rýchly zápas, tým, že aj na našej strane a na ich strane veľa rýchlych hráčov. Verím tomu, že to bude aj bežecký, že ten náš bežecký vklad bude dobrý v tomto zápase, že s tomto sa vyrovnáme a že ukážeme našu futbalovú kvalitu. Čo bude zajtra potrebné k tomu, aby sme tento zápas zvládli čo najlepšie? Tak čo bude potrebné? Samozrejme top výkon. Iné ako top výkon nám nebude stačiť, pretože hovorím, že ten super, to čo sme videli z tých videí, má kvalitu, hrajú mužský futbal, tí talentovaní hráči hrajú druhú ligu, takže náš top výkon, ale samozrejme veríme si a pôjdeme sa s nimi pobiť.